Ale keď som spomínala to, že sme sa boli teda zaočkovať spolu s mužom prvýkrát, tak keď to nás zaočkovali, tak povedala tá pani doktorka, že aby sme tam ešte 10-15 minút posedeli, že či náhodou niečo. Tak sme tam sedeli, no ale môjho muža už mrle žrali, ako sa hovorí. Vieš, tak ty tu seď, mne, ja sa dobre cítim, ja idem pre auto zatiaľ a ty tu teda seď. Tak išiel. No ale nechodil, lebo cestou už dakde chlieb išiel kúpiť a čo ja viem čo. Tak som sa aj zľakla, lebo už skoro pol hodina, hovorím, či náhodou mu proste neprišlo zle. Ja som tam sedela a bolo plno už v tej čakárni tých ďalších čakajúcich. Taká staršia pani prišla ku mne a povedala, pani Václavová, a vy čo tu sedíte? Veď už tu sedíte pol hodinu. Však druhé očkovanie bude až o 4 týždne. Doteraz neviem, či to zo žartu, ale schutí som sa.